stylové kúsky, molo, fotenie, make-up či starostlivosť o vzhľad. Toto všetko bude súčasťou nášho rozhovoru a verím, že dnes poteším témou a hlavne pohľadom ženské oči. Ako vnímajú modeling, kde všade pôsobili a aké je preraziť v tejto branži, nám prezradia moji dnešní hostia. Adam Bardy, ktorý svet modelingu rozšírilo herectvo a taktiež známy slovenský skúsený model Miroslav Čech. To sú tváre, ktoré vítam u nás v štúdiu. Ahojte chlapci. Ahoj. Ahoj. Ďakujeme. <laughs> <coughs> tak ako ste sa, začne tak lajť, pripravovali napríklad na takéto stretnutie, čo sa módy, fashion, zhľadu, beauty týka? Ťažká otázka. Ťažká Nepripravená. Ja aspoň za seba hovorím, že som to asi zanedbal dosť, ale <laughs> nie. Tak asi obaja. <laughs> hey, yeah. Čiže nemáte to ako ženy, poviem, že tak som myslela, že vy idete von v pohode na ulicu bez make-upu, bez žehlenia vlasov, ako to vy máte, bez čoho by ste na ulicu nevyšli. Tak ty toho nažehli dosť. <laughs> ja toho nažehlím dosť teda, ale pre mňa je dôležité cítiť sa pohodlne a dobre, takže veľmi sa nepozerám na tie... Samozrejme, chcem, chcem, aby to vyzeralo dobre, ale tak nejak prirodzene. Viac, viac mi ide o ten pocit. Mhm. Mm Ty čo, Mirec? Taktiež asi úplne. Cítiť sa konfy a keď sa cítim comfy, tak som seba vedomý napríklad. Taký mm -hmm. Tak sa pozrieme na to, čo ste mali všetko možné na sebe, lebo už ste určite ako modeli všeli, čo mali, tak v čom sa vy cítite teda dobre? Ja... Yeah. Športovo, elegantne? Aj, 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 aj. Tým, že veľa športujem, tak sa v tom cítim ako doma. Áno, akože presne si to povedala, že je to taká, najlepšie sa cítim vo veciach, ktoré sú, povedzme, športovo elegantné, mm -hmm. takže nie, niečo medzi. A neviem, možno si sa na to chcela spýtať neskôr, ale aspoň ja to mám tak, že možno tým, že človek viac strieda tie veci na tých foteniach, mm -hmm. Tak práve opačne, už podľa mňa nemám taký vzťah k tej móde, k tým veciam, že by som si to nejak užíval a nejak mal vysnené kúsky oblečenia, ktoré by som na sebe chcel mať. Mm -hmm. Naozaj mi ešte viac ide o to, aby som sa cítil dobre. Takže môže to byť kľudne aj rozťahaný sweater, mm -hmm. <laughs> ale keď, sa, keď, keď, je, keď je to pohodlné, tak... Jasne, rozumiem. No ako ste sa vy k tomuto všetkému dostali? Poďme najprv teda ty, Mirec, mm -hmm. tvoju cestu k tomu modelingu, do agentúry. Mal si vlastne 17 rokov, tuším, keď si sa tam prihlásil? Presne tak. A nie, že som priamo do agentúry, a konal sa casting a prihlásil som sa na neho a... Kde sa vtedy konal? V televízii, v rádiu, na internete? Ako to bolo rozbehnuté? No to bolo vtedy ani napríklad, poviem, social media možno nemali takú silu, ako majú teraz. Hey, hey. no bolo to proste, že... Prišiel som do nákupného centra, tam sa konal casting uh -huh. a zapísal som sa no som si sa vystať radu. Nepodarilo sa mi, lebo má ma, um, teraz manažerka bukerka Dominika Svetiková ma zobrala z toho radu, preťahla ma cez ten celý rad a hovorí, že dobre, musíme si ťa nafotiť, lebo možno budeš prvý a posledný, koho uh -huh. dneska vybereme. Tak akože, dobre, predbehol som sa a tak sa to nejako začalo, Podpíša, podpísali sme zmluvu a tým sa mi začala tá kariéra uh -huh. modelingová. A čo ťa k tomu viedlo na takýto casting ísť? No to bolo také, že to nebola úplne moja iniciatíva tam ísť, to bolo okolie hlavne. Ešte... Kto bol to okolie? Mama alebo priatelia? A, vieš, ešte bolo to aj, že aj mama, ale bolo tak, že bývala ešte frajerka, mala niekoho, čo robila vo svete modelingu, tak mi o tom nejako povedala, že nejaký koná sa, nejaký casting, ja som veľmi proti, lebo uh -huh. ja som hrával ešte v počas toho hokej. Takže nejak som mi do toho trika nechcel, ešte že sám tam mám ísť. A náhodou som sa, odhodlal som sa a išiel som. Mm -hmm. Bol to rok 2014, kedy s hodou na hoci aj ty Adam vyhral v tomto roku súťaž, mal si 20 rokov, Mr. Manhunt teda. Čo teba viedlo sa sem prihlásiť? Áno, bol to rok 2014 a... Asi to bolo veľmi podobné z hodou okolností, ale tiež to bolo okolie. Vtedy... Vplyv okolia. Áno, áno. Viem, že mi o tom povedala mamina, mama. A nejak som si dal povedať, že to vyskúšam. Išiel som tam, potom nasledoval celý ten proces, samozrejme výber, casting, povedzme, a samotná súťaž, ktorú som vtedy vyhral. Mm -hmm. A aj tak, v podstate kvôli okolí. A bol toto vlastne tento zažitok váš prvý, poviem, kontakt s módou, s takým fashion svetom, niečím takým iným, alebo ste sa dovtedy zaujímali presne povedzme o tie kúsky, príliš o svoj vzhľad, ako to bolo? Tak kebyže nájdem svoju fotku z roku 2014, tak sa na ňu asi nechcem pozerať. <laughs> Prečo? <laughs> tak bol to také strašne casual, nemal mm -hmm. som ani páru, čo je to móda, modeling, tak Jasné, to, tá móda, ten modeling určite zmenil aj to, jak sa obliekam. Ale ja tam úplne na začiatku hovoril, že tým, že sme boli v tom svete možno fashion a stále tie kúsky boli nejaké nové, tak ja sa tiež e, prikláňam, napríklad ja rád chodím napríklad do Sekáčov. Mm -hmm. Ja som naštíval, ani obchod ani nepamätám. A tiež vyberiem si niečo, čo mi je proste pohodlné a už to nemusí byť také nejaké extravagantné. Alebo mm -hmm. ja som ja asi nikdy ani nič také nenosil. Ale je. Yeah. Takže... Je like to A čo u teba, aký bol teda ten kontakt, povedzme, s tou módou a beauty? Uh, akože ten nejaký príchod do toho sveta modelingu pre mňa bol... Uh, tá, tá súťaž alebo účasť tej súťaže nebolo to veľmi ani spojené s modelingom. V podstate ono to skôr bola súťaž, ktorá bola zameraná. Samozrejme, že išlo aj o výzor, klamal by som, keby som povedal, že úplne to bolo bez toho, ale, ale išlo aj o nejaký, nejaké cvičenie, aktívny životný štýl a podobne. Celé to spadlo do takého, do takého muža roka, pretože to bolo jediné, čo v podstate bolo vtedy známe na Slovensku a v Čechách. Nejak mi to nevadilo, ale, ale vlastne potom, potom to už bola taká snehová gula, ktorá s tým vlastne, s výhrou v tej súťaži súvisela aj zmluva s modelingovou agentúrou. To znamená, že nejak tak prirodzene to išlo. A týmto spôsobom som sa dostal do toho, povedzme, sveta fashion. Samozrejme, úplne som do neho nejakým spôsobom nevhupol, lebo stále som vtedy ešte študoval na Akadémii ozbrojených síl, takže to som bol aj časovo limitovaný, aj stále som mal nejak upratané, v hlave, že tá, tá moja, to štúdium je pre mňa prvoradé, alebo teda bolo. Takže mhm. tak postupne to išlo všetko. Keď vás počúvam, to je vlastne úplne, by som povedala, od vašej cesty ste sa takto odchýlili. Ty tiež na takej škole, nee. čo vôbec s tým nesúvisí, poviem, alebo teda je to možno také nečakané pre niekoho. A ty taktiež šport bol to hokej, pravda? Áno. si sa venoval. Rozmýšľali ste možno aj práve, síce vás okolie do toho dotlačilo, ale práve nad ich reakciou, aká bude? Že čo povedia ostatní? Keďže ma tam do, dotlačilo to okolie, tak... Tak ja som možno tak mohol reagovať, možno na, na tie udalosti nejak prekvapene, ale neviem. No ste mali bližšie k niečomu inému, nerozmýšľal sa napríklad, že moja cesta by mohla viesť skôr ku je, profesionálnemu je, tak myslím, aha, hokeju? Ja tak si myslela, hej, tak jasné, tak uh, môj prvotný plán bolo mm -hmm. hrať hokej a venovať sa tomu, ale keď došiel do cesty ten modeling, tak to rozšírilo nejaké obzory a neľutujem to, Prineslo mi to nejaké nové uh, možnosti, nejaké príležitosti a myslím si, že to bola dobrá skúsenosť a stále to je dobrá skúsenosť, mm -hmm. lebo to ešte vykonávam. A čo všetko vlastne povedzme vám otvorilo, teda skúsenosť, čo vám všetko vlastne nejaké možnosti otvorila, že predvádzate, fotíte alebo čo všetko spada povedzme do toho modelingu, lebo fotomodeling, modeling, prehliadky a tak ďalej, čomu sa venujete vy primárne alebo s čím máte najviac skúseností, prípadne čo by vás bavilo? Uh, akože. Samozrejme, to nie je, nie je len, len ten modeling, uh -huh. e, tie cesty sú také celé kľukaté súvisí to aj s inými vecami. Ja som napríklad zistil, že to má pre mňa veľa výhod aj e, z hľadiska mojej práce, čo je navonok úplne, úplne niečo odlišné, tak sú tam veci, ktoré, ktoré beriem ako benefity z jedného aj druhého a v podstate čerpám. Čo sa týka samotného modelingu, tak e, u mňa skúsenosti, akože e, samotné fotenie asi áno. Uh -huh. e, ja som sa zúčastnil, alebo teda bol som aj na pár prehliadkách a podobne, ale takto fotenie samozrejme vyhráva a bolo toho najviac. Ale napríklad teraz prostredníctvom modelingu som sa dostal aj k herectvu, takže, takže to je, to je tomu sa určite pozrieme. Ty nám ešte povedz, Mire, teda, ako si to mal ty, alebo čo je teda primárne to? Ne, primárne ne, sa veríme, to primárne bolo to, fotenie. Tiež som mal zo pár prehliadok, ale môžem ich na, počítať na prstoch, že fakt, že koľko som ich mal. Potom to bolo nejaké že reklamy. A to mi je asi najbližšie, lebo je to uh -huh. proste nejaká forma, um, je to ne nemeckejšie, nie je to statické. Uh -huh. A hej, asi by som tak povedal, že tie reklamy, to je pre mňa také, že si ja viem užiť, to fotenie niekedy je také, niekedy um, trvá to príliš dlho, je to strašne fixované, je to jeden obraz napríklad pár fotiek sa spraví a v tej póze treba vydržať dlho a záleží čo sa fotí, lebo tam keď sa fotí nejaký editoriál, čo ide napríklad do časopisov, to môže byť trošku zábavnejšie, lebo sa to fotí v, napríklad v internete, v exteriéri, ale napríklad keď sa fotí niečo ako e-commerce a takéto veci, čo sa všetko fotí len na web, tak to sú len uh, nejaké pózy, ktoré si oni vypýtajú a fotí sa strašne veľa, ja neviem, napríklad 80 outfitov. Z... 80 outfitov? A to ešte, hej, hej, Ale to ešte, že z koľka uhlov sa to treba nahotiť. A... Však to je strašné kvantum, to mi teda na čas preveď, teda, že, že za koľko sa takéto outfity, to tak sa hádam aj 8 týždeň. Hodin. Za 8 hodín 80 outfitov. No. Fú. A, a ešte viac, no, lebo to, to, sme ešte takí, my sme ešte rozmaznaní v Európe, by som povedal. Áno, inde to chodí ešte inak, vieš to porovnať. No ja to napríklad nemôžem úplne porovnať, uh -huh. ale napríklad, keď som bol v Turecku, uh -huh. tak tam išlo 200. To a sa teda... vyrobá. No? No, teda ja neviem, no. neviem to pri tom potom niečo napríklad z na vecko na jesť, sa alebo to len naozaj len no, menia na tebe handria. No, ako sa odpovie, no. Že že nestíhaš nič, ale že stíhaš, stíhaš, že len to stíhaš, ale tak potom je to také, že radšej chceš stíhať, ako nestíhať, mm -hmm. lebo potom sa to celá nakopí, potom sú nespokojní oni, potom je nespokojná napríklad agentúra. Uh -huh. A koľko hodín je tvoj rekord, že si fotil teda najdlhšie, povedzme, čo ťa vycucalo uh -huh. nejaké fotenie? To bolo natáčenie reklamy Alebo... a bolo to asi 16 hodín. To sú brutál, brutálne čísla. A na hmm. tým máš niečím takým zážitok, skúsenosť, nejaký tvoj rekord, povedzme, v takomto... Priemysle. Mm, asi, asi veľmi nie, že by som uh -huh. niečom, ale... Alebo nejaké tvoje fotenie, čo bolo buď dlhé, alebo... Áno, stáva sa niekedy, presne sú to, sú to fotenia, kde, kde sa fotí naozaj veľa outfitov a samozrejme niekedy, niekedy sú tam overtimey, teda sa to predlží a má to trvať 8 hodín, trvá to nakoniec 12 hodín, a keď sa naozaj bavíme o tom, že... Uh, Prestavka na obed je polhodinová, ani o, o minútu dlhšia, ani o sekundu a zase ideme do toho, tak naozaj človek len... Tš, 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 uh -huh. A pamätáte seba. si možno, keď sa o tom rozprávame, čo máme fotky za sebou, ako vznikli a prípadne, že či sa k tomu viaže krvopotný príbeh nejaký? Či tie boli celkom v miere fotené časovej? No, to bolo skoro za zabavy. Za ja mám tú fotku. Uh -huh. Ako tak vznikli, môžete povedať. Vám, a kým sme fotili a len to veľmi dobrý vzťah spolu. Uh -huh. A vždy, keď niečo chceme nafotiť, tak nejakým spôsobom obidva vymýšľame všelijaké takéto napríklad farebné kombinácie, kombinácie, kombinácie je áno. Mm -hmm. tak spolu napríklad hľadáme nejaký štýl, ktorý by sme možno mohli spolu nafotiť. A tak to nejako vzniklo, takže... Čiže taká príjemnejšia stráka to, fotenia. Áno, toto bola. Toto bolo, mm -hmm. toto bolo veľmi príjemné. A tvoja fotka ako vznikla, tá za nami? Neviem, či je to náhoda, ale asi je, pretože tiež ano? sme s Lukášom krivičovať. <laughs> a tiež to bolo veľmi príjemné fotenie, kedy sme prišli a akože spravili sme v podstate pár fotiek o viacerých outfitoch a... No a teda ešte veľkou náhodou, vy ste aj z rovnakej agentúry, to by jeden neveril, že koľko náhod teda sa medzi vami spája, tak stretli ste sa napríklad tu teraz po nejakom dlhom čase spolu, alebo ste trávili aj nejaký čas spoločne, keď predsa len vás spája, teda poviem, tá agentúra? Prvé zoznamenie prvého dneska, ale ja som mal čas ho spoznať ešte 4 roky dozadu, 5 rokov dozadu, keď kráčal predo mňa na, na Rysi. Mm -hmm. Ale tam sme sa nejako nerozprávali spolu. Ja som iba evidoval, že to je on a ja že som si šetril ten moment, kedy mu to môžem povedať. <laughs> a ten prišiel práve teraz, my zapíšte my to, sa. Do... Ale akože my sme sa samozrejme, evidovali. Evidovali. Sme, sa o tom, sme sa o tom rozprávali, že v podstate sa poznáme, lebo naozaj sme spolu v agentúre. Dnes sme si síce podali ruky s tým, že teší ma, ja som Adam, ale ako keby sme sa poznali, takže... Mm -hmm. A čo nejaká konkurencia závisť medzi sebou, to pociťujú aj chlapci, alebo nebo ženy sú niekedy také, že si poviem závidia, ja či už outfity, alebo vizáž. Nevnímal si ho ty na tých rysoch ako potenciálnu konkurenciu, že bože, keby padol, že daj bože, alebo, alebo, ešte ne si ma videl od chrbta, tak som musel ísť rýchlejšie. No, že, ešte je, že, ešte aj tu je, prvý, hej. Uh, No ako to máte ja so teda? Otázka voči konkurencii. Áno, áno, áno. Ja to áno, áno. Um, ja vôbec nepociťujem. Mm -hmm. mm -hmm. A čo sa týka neviem. napríklad súťaže, a tam si bol tiež mísky pravidelne, počúvame, privež si pília opätky, kradnú šaty, alebo ja neviem. Pília čo si... opätky? Ako, no strihajú asi nie, no. normálne režu, alebo A, úplne, bylo, že ne? si okay, fakt, okay. sa hovorí. No? Môže takže či u vás niečo také prebehlo, nejaké schválnosti, stretol si sa niekedy počas nie, súťaže s tým? Vôbec? Nie, je, jasné, že nie. Tak to bolo, jedna vec je, že to bolo dávno, ale toto by som si určite pamätal. No, to takže mi je tam jasné. nie, doteraz si, som v kontakte s niektorými chalami, odtiaľ. Ot dobre sme si sadli, sme kamaráti doteraz, takže, takže to vôbec nie. A takisto, čo sa týka modelingu, neviem, či to tak niekto vníma, mm -hmm. ja to tak určite nevnímam, myslím si, že ten trh je veľký. Každý je nejakým spôsobom jedinečný, zaujímavý z iného pohľadu, pre iného klienta, pre iných ľudí, takže. Mm -hmm. Čo ty mirecké keď idete napríklad fotiť a teda máš mm. tých outfitov milión, tak je tam možnosť nejaká, že ti niekto ukradne alebo tak, alebo to máš už rovno vytipované, keď ideš, že ty ideš v tomto fotiť, ako to je? Ja hmm. rozmýšľam, že či, um, o aké fotenie teraz ide, mm -hmm. uh. Tým, že to má na staroste, napríklad, keď sú fakt že veľké fotenia, tam má každý osobitného, napríklad stylistu, ale keď sú to naozaj že <coughs> veľké uh, značky, tak uh, tá príprava toho človeka je, akože každý má svojho stylistu na stále, on je na to zodpovedný mm -hmm. a takéto nejaké pílenie, opäťko, to som so, nepočul, to je akože prvýkrát zaujímavé. Hey. No vidíte, vy to máte úplne všetko ľahšie, hey. ide vám to lepšie. To, tým, že, vidíte aj, to je otázka, no, no povedz. No tým, že sme možno aj takí, že ten modelník na Slovensku úplne nebol známy mm -hmm. a e, nie je až tak dlho, je tu pár ľudí a poznáme sa, a je to taká komunita, tak možno tí mladší, možno mm -hmm. u, u tých mladších sa deje nejaká konkurácia, znamená, alebo aj, až skôr tak môžeme A pobrať. možno, alebo možno, možno. Ale tým, že sme v jednej agentúre mm -hmm. a pomerne sa asi poznáme tam každý, mm -hmm. A dá sa možno modelingom práve keď spojíme to Slovensko a zahraničie uživiť na Slovensku? na Slovensku? Dá sa, že len toto by som tu robil, či už som chlap žena, môžeme prípadne aj to komparovať, kto to má ťažšie? Asi nie. Je asi to skôr nie. teda to zahraničia tie značky, áno? Mm. Asi áno, asi. Je. Akože netvrdím, že by sa úplne mm -hmm. možno nedalo uživiť tým, keďže záleží sa asi, aké obdobie, na ako Ach, dlho. Tak, tak, tak. Lebo ten modeling sa dá proste vykonávať... Do dôchodku. Áno, uh -huh. do dôchodku až? Tak keď si zoberieme nejaký... Um, Vieš si to predstaviť, neko... že by si fotil až do dôchodku napríklad? Tak tým, že sa to nefotí, že pásovo teraz uh -huh. už, už to premení také trendy uh, pre mňa, ako m, pred 5 rokmi, možno 4 roky dozadu tak je to také voľnejšie, tak si to viem úplne v pohode predstaviť. A myslím, že Adam tiež, že je to také, že to sú už, už by som to dal, a nazval by som to také, že príležitostné fotenia, uh -huh. ktoré by sa mohli vyskytnúť a to bude vždy pijená. A čo taká catwalk, to vám niečo hovorí? Na pódium, keď sa, učili ste sa niečo niekedy také, to je vlastne povedzme chôdza správ, na ktorú musí žena ovládať vo petkoch. Neviem, ako sa tomu vraví, keď chlap predvádza. Spotilný? <laughs> Nie, spotilným, <piliny>, normálnymi opätkami. <laughs> Uh, Nejakými kurzami ste mali možnosť niekedy prejsť? Ja som nemal žiaden kurz, ale tým, že ja som uh, robil jednu takú prehliadku, um, takú svetoznám, tak zrovna tam, tým, že ja som hrával hokej a hokej ste tak pekne do väčke nohy, <laughs> uh, tak mi to robilo celkom problém. Ísť úplne, že straight. Uh -huh. Ty ako Adam. Uh, nemal som teda žiadny kurz na to, ale sú tam nejaké, nejaké také pravidlá samozrejme. Uh -huh. Ale hovorím, tých prehliadok nebolo zase toľko, že by som si nejak musel, musel pa absolvovať nejaké kurzy na to. No a ako to máte? Ležia vám ženy pri nohách? Povedzme, modely, pekní chlapci, outfity, tváre, všelijakých časopisov a tak ďalej, víťaz, súťaže, mis krásy. Ako to máte, ženy? Sa vám podkladajú? Veď sa rozrozprávajte chodiami, ponuky, žiadosti, správy. Ako to máte? Tým, že možno toto som evidoval, keď som bol, uh -huh. akože nesom povedal, že som nejaký starý, hej, ale mladší a fakt sa to asi dialo, keď som možno mal 20, vtedy to bol taký tínedžerský uh -huh. vek, jasné, som evidoval, že ľudia ma na ulici spoznávali a aj mi veľakrát niečo napísali, ale ja som si to nejako tak, keby nepripúšťal a ja som, ja neviem, či to bolo, že drze, že ja som ani nechcel že odpisovať proste, kvantum tým, tým ľuďom. Si nie, si že vyberal ty, áno, nie, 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 že by to bolo, že nejakým... Ja rešpektoval som, že to napísali, ale nevedel som si predstaviť, že teraz si mám akože s každým písať, mm -hmm. lebo a že teraz, že čo odo mňa chcú, vieš. Mm -hmm. A ale nebolo mi to ani také sympatické. Že si sa v tom nevyžíval ako niekto, mm -hmm. že by si tým mm -hmm. masíroval nie. Lego. Mm -hmm. A ty, keď si vyhral, ako to vyzeralo u teba? Uh, tak akože súvisí to Tiež s tým, že človek čím viac sa objavuje niekde na tých sociálnych sieťach, v médiách, povedzme, alebo v televízii, tak tým viac ho asi ľudia spoznávajú. Samozrejme, niekto napíše, lajkne like tú fotku, da follow, mm -hmm. nie, dnes už vieme, ako to chodí. Ale asi aj vtedy, samozrejme, som to, som to vnímal viac. Nechcem povedať, že som si to užíval viac, pretože si to užívam aj dnes. Je to príjemné, keď niekto pochválí keď si niekomu sympatický všeobecne. Takže, takže je to príjemné stále, ale tak tým, že som už ženatý, aj Miro má teda priateľku, hey, hey, hey. tak to sú také Pozor, veci. Pozor, ktoré... to bolo upozornenie, áno, čiže to, Tak to myslím. Že, že samozrejme všetko všetko v takej správnej miere, a. že je to príjemné, ale akože to je všetko. No a žena sa veľakrát stretne s tým, že dostane povedzme platené pozvanie od muža. Stretli ste sa hm. s tým, že ste vás ženy chceli niekedy objednať? Sugar Mammy. Sugar Mammy, áno, stretli si sa s niečím takým. Nie. Taká zvláštna ponuka nebola? Nie, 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 nemal som takúto ponuku. A čo nejaké, o, povedzme možno, nemusíte menovať samozrejme, ale také známe nejaké tváre sa taktiež o vás, povedzme, zaujímali, keď si vyhral alebo ty, keď sa niekde objavil, že mali ste možnosť možno spolupracovať, keby ste chceli aj viac s nejakými známymi celebritami? Že tie prejavili sympatiu? Počívam. Tým, že ja som posolil viacej v zahraničí, uh -huh. tak uh, asi sa nebol úplne v kurze uh -huh. <laughs> pre tieto celebritky. <laughs> Takže mňa sa to nedotýkalo. Uh -huh. Nedostal som žiadne takéto správy. Správy asi nie. Akože ťažko, ťažko sa mi to nejak porovnáva, pretože takúto... Možno tým, že tu už aj si v svete showbiznisu viac... Ale tak, tak nejak takú skúsenosť nemám. Uh -huh. Ja si myslím ono všetko je možné v podstate, keď sa človek stretáva s ľuďmi, uh -huh. keď sa zači, mo, možno začal stretávať, alebo by sa začal stretávať s ľuďmi z týchto krúhov, tak je to nevyspytateľné, môže sa stať, že by to do niečoho prerastlo, ale akože nenapadá ma nič konkrétne. Uh -huh. Nedapad, nenapadá mi nič konkrétne. Takže. A čo násilie na pracovisku v takom <coughs> smere, ako ženy by obťažované pri prehliadkách, pri fotení, každý by sa bal tam svoju priateľku pustiť, že aby náhodou ju ten fotograf neobťažoval. Ako ste to vy mali prišli, takých fotografiách? či už vás fotila žena alebo aj muž, stretli ste sa, vidíte, možno aj so muža. mužom? Mm -hmm. Mne sa také niečo stalo, ale nie je priame nejaké obťažovanie, mm -hmm. ale uh, neviem ani menovať toho fotografa, bol to zahraničný uh, fotograf a bolo úplne evidentné, že mu išlo akože, o je veľká kapacita, čo sa týka mm -hmm. uh, toho fotenia, ale nie je to ani o, o ňom žiadne tajomstvo, že on by bol nejaký iný. Mm -hmm. a, E, boli tam také nejaké náznaky, kedy som si povedal, že toto sa úplne cítim komfortne a to neboli ani žiadne že dotyky alebo niečo také, ale bolo to proste už len ten pohľad bol mm, neprijemnom. A um, som povedal, že dobre, ja chcem fotiť, alebo keď nie, tak proste jo, odchádzam. <laughs> <laughs> a, a to bolo že ešte, to bolo, že... To nebolo, že jeden na jedného, že on fotil, a ja som tam bol jediný model, to bolo mm. proste, že veľký štáb, veľký editoriál, ktorý sa konal. Mm -hmm. A bol to proste také, že ja keby skúšal, lebo nebol som jediný, lebo sme tam boli nejakí štyria chalani. Mhm. Mm alebo piati, z ktorých presne nepamätám. A skúšal na každého. Mm -hmm. A ty, Adam, ako si to mal? Mal si nejaký takýto zážitok? Asi, asi tiež ne nemyslím, alebo nemám veľké v pamäti niečo mm -hmm. také konkrétne. Vždy, vždy je tam, niekedy sa bavíme o pár ľuďoch, niekedy je to celý štáb ľudí kde sú tam muži, sú tam ženy, môže sa stať, že človek je niekomu sympatickejší, ale zase to je o tom, ako hovorím Miro, kto si čo a koľko pustí a dovolí, takže, takže... A je pre vás vzhľad veľmi dôležitý, že zakladáte si na ňom, ako vyzerám, či som pribral? Po <politik> <sných> <hat corporate> <gorilla> uh, Tak to je, to je taká, do istej miery je to taká miera profesionality, ktorá ma nepustí. Je to, je to práca. Mm -hmm. Ako každá iná, nemôžem ja si dovoliť prísť na plac alebo na set a jednoducho ten človek, ten klient, klient si za niečo zapla zaplatil. Takže asi by bolo veľmi neprofesionálne poslať fotky, kde mám tie na bruchu a prísť tam rozkysnutý, keď to mám takto povedať. Takže, takže v tomto smere áno, zase nie je to, nie je to nejaká, nejaký extrém, že by som sa nejak obmedzoval, musím si teda zaklopať, že s týmto nemám nejaký problém. Mm -hmm. Nemusím sa nejak obmedzovať v jedle a podobne, čiže nejak som to nikdy nevnímal. Ale áno, určite, určite by to bolo pre mňa z môjho pohľadu neprofesionálne, keby som prišiel a nemol by som povedzme nejaké, vo forme tak, mm -hmm. aspoň prírodzene. Ja by som to rozdielal presne na, na dve časti, že ja, keď nerobím modeling a ja, mm -hmm. keď robím modeling. Keď idem napríklad na takéto stretnutie mm -hmm. alebo kebyže mám ísť fotiť, tak tam sa snažím už len z úcty alebo rešpektu toho, že toho Ste klienta... Áno. Mm -hmm. a, a tým, že ja reprezentujem svoju agentúru, tak chcem jej robiť dobré meno. Mm -hmm. A tak tam prídem tip-top, hej, že ohlený, uh, manikúra, nejaká pedikúra, proste nechceš vyzerať, alebo nechceš zahambiť ani tú agentúru mm -hmm. a nechceš, aby sa ten klient stiažoval. No, ale potom je tá druhá časť, čo je, čo som akože, môj voľný čas a to uh, niekedy počujem, že mi už neviem vec, ťa <laughs> bezdomovec, že, <laughs> že, že, už by sa mohol ohliť, alebo teraz mm -hmm. často počujem, že si nechal najraz dlhé vlasy, už by sa mohol ostrihať a Áno, tak no. uh -huh. Možno ešte na záver, alebo teda keď sa blížime už ku koncu, že ako podľa vás vyzerá krásna žena? Čím je pre vás žena pekná? Krásna žena. Charakterom. charakterom. No. Ja som tam byť nejaká, nejaká uh -huh. chemia. Ale ten charakter strašne veľa ukáže. No povedz, Ono to, ale. Ono to no, podľa mňa zase, nechcem to v žiadnom prípade mm -hmm. prirovnávať k oblečeniu, ale zase, zase by som to prirovnal možno aj tým, že, že tá krása, myslím, myslím, myslím tá, tá krása ako taká, nechcem sa veľmi zamýšľať, aby som sa nezaplietol. Mm -hmm. Tým, že sa človek pohybuje pri tých drahých veciach a krásnych veciach, nie sú mu až také vzácne. Mm -hmm. Tým, že možno tiež sa pohybujeme alebo vidíme, či už na placi, alebo v svojom okolí, krásne ženy, O to viac, aspoň mne, je blízke a vzácne, keď je tá žena normálna, milá, mm -hmm. také tie charakterové a obyčajná, vlastnosti. Tak, povedzme, Presne tak, možno, možno, na vzhľad, možno, také... možno pre niekoho všedná. Áno, áno, ale samozrejme, že ide mm -hmm. aj o vzhľad, mm -hmm. ale, ale, tam, ale tie charakterové črty vlastnosti a také tie mm -hmm. rozprávkové veci, to je, to je to pekné. No ale mi ty si povedala, charaktera na to, to neuvidíš na ulici, keď kráčaš okolo, no jasne, vieš, že, že ja to ti nekryčí ten charakter, že teda napríklad tá chemia. Tá chemia, že proste, že si padnete do oka a tá konverzácia nejakým spôsobom začne a potom, uh, jasné, mhm. začínaš s tým nejakou, nejakou analýzou možno toho A ešte charakteru. možno mi napadne teda, že či sú nejaké pravidlá, akože na 90, 60, 90 sú rozmery, tuším, v modelingu, mhm. alebo tak, tak nejak, neviem, či sa to zmenilo. Mali ste aj vy nejaké také požiadavky, alebo ako vyzerá teda, povedzme, pekný chlap, možno podľa nastavenia u vás v agentúre? Máme topky z agentúry od vás teraz u nás v štúdiu? Tak nech by sme to neboli. To bolo dobre. Uh, Čo bolo je teda, je to, nejaké podmienky? Je to voľnejšie, uh -huh. ale treba si uh, presne ako povedal Adam uh, na, na, na ten set na to fotenie ne, nemôžem prísť a nemôžem si dovoliť prísť rozkysnutý myslel sa... som, aké sú napríklad podmienky, keď vyberala agentúra. Ja vieš? tak, aha, myslím, ah, že, čo je... no, Keď ono to, aha. je, ono to je podľa mňa veľmi, prepáč, že vám poviem, že ono to mm -hmm. je tiež veľmi indi individuálne, pretože aj napríklad, neviem, či máš s tým skúsenosti, e, sú rôzne typy postavy, môžu byť dvaja, ak sa bavíme o mužoch, môžu byť dvaja muži, ktorí sú vyšporto vyšportovaní, ale jeden má jednoducho trojuholník kulturistický a druhý je viac menej rovný, alebo ten, ten typ, že balec. mm -hmm. sú, majú tehličky na bruchu, ale napríklad, keď si oblečú sako, tak obidvaja inak. vyzerajú inak. To znamená, že jeden sa bude hodiť kompletne na to slim fitové sako a zapne ho a vyzerá v tom super, ten druhý napriek tomu, že je vyšportovaný, tak v, tom ne, v ňom nebude vyzerať dobre, zase môže vyzerať dobre v iných veciach. Čiže preto sú tam veľakrát napríklad pred fotením aj tie fittingy, skúšajú sa tie veci. Mhm. Takže... Tak dobre, možno úplne posledná otázka, čo vám teda pribudlo posledné do šatníka, či už to bolo oblečenie alebo prípadne kozmetický šatník, nejaký produkt. Nejaký kusok. Rozmýšľam, že čo som ja si... Ja si... Ja, ja, kým porozmýšľať, no, porozmýšľať, Tak myslia. ja som poviem, že tiež teda rád e, nakupujem, alebo keď si už niečo kúpim, tak aj v sekačoch, nemám s tým problém, ale veľmi si idem takéto, takéto veci, mm -hmm. všetky možné, akože rád, rád nosím. Doponky myslíš? Doponky, áno, áno, áno. Takže, takže asi posledný mám taký nejaký, taký mm -hmm. nejaký kúsok, ktorý som uvidela, to, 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 toto sa mi zíde. Ako by stále ale neviem. Nevadí, potom mi pri zreďke dá to prieš. Tak ja vám ďakujem, že ste prijali pozvanie, podelili sa o zážitky a všetko dobré. Ďakujeme, ďakujem, ďakujem. ďakujem. veľmi príjemné. Ďakujeme. Najkrajší muž roka 2014 Adam Bardy a známy slovenský model Miroslav Čech nás dnes pustili do ich sveta módy a krásy. Nebol to jediný svet, o ktorom sme rozprávali, na ktorý sme sa zamerali. Pozreli sme sa na ich pôsobenie a zároveň sme určite veľa žen potešili pikantnými fotkami a zábermi.